Melissa! Macie górze! Mada udział cholo metrów! My na zawnikach, boha! Boha! A nie cholo! Cara, quem falou? Daj mi koko! A nie cholo, boha! Boha! To na ten do pici! A daj mnie jamany! Nikaj na to! A nie cholo, boha! A nie cholo! Dzwonię na wolę z policją! Jaro, chyba jedno, bo plače ona, nechaj ich spolu. Plače, nechajte ich, choďte, prejdeme preč. Choďte preč, lebo si to čo spraví Diana. Diana! Na, leo telefon, no? Leo telefon. Kaya ka na kuya Máte necholo Igor! Halo, kto tam je? Kajso! Diana! Diana, máte necholo! Mä už nabírinám! Diana! No! E čaboren čip abri e cholov má D. Nebol kapo. Kto si? Na tobie činles! Boha Mária, no kaj si, foda tu sa sopendal! Sopendal mudar man vastu! Diana, țigavla rudis. Vicine jandarin! Vicine gamavena! Mama, daj-mi zapadkom. Dite penjal tuke. Akana vicina vlakre rome so penjal vicin. Vicin raz dva. Akana daras. Akana daras. Akana palaleski pisinami jalandroker diakana. Sad pagelo veci, žandar kriminál, karaz vicin, potrebujem urychlenie. Prečo na mne prajete lásku? Lebo me kamavle rudis Andre Minč. Kamo. Mile Diana kamo. Ale joj tu nejakáme line rom. Joj kame zles. No. Ехоло маме читала в Билини. Mádolské cholov Dian. A vy čím paleste budmuršen, kaj taven Andre želež jante marel. Не мурдар, ен ман ефар. Але хавкала на одмукавале Диано да ми ромни. Eme gani bulila na dyňal ta sartyr. Ала, майрачи. Лайкуйте люди. Sadzia fajci, Rudy! Идем вон. Chyba ja fajci. Panie Boże, pomóż mi! Ви заволай полицию. Begitu! До печи. Preto idem А von. пове teraz da je pojsaj, turm. Gdzie si dala? Čo? Počkaj. O. No. Oj. Choď. Diana, No. ča e fotka Kirihin, a verniš na dikav. Co? La brkadej. Peklote. Kaj už o svetlo skadaj. Tu na není svetlo. No dobre. Prečo to furt ide? Ja som ti povedal. To Julo to spravil. Julo. O Julo na kerďa nič, lebo odame. No ta so, vada, he mávka te mi mravinu žandara.
Kryminálka sa tu vozí, ešte ma zoberú. Ty kryminálka. Nie, Tak Marlena. Nie, ty musisz powiedzieć. Oj, taka ty jest. Už idu. Hej, ty musíš povedať, že mi chceš, že nechceš iného len mne a ja ťa mám rád. Povedz. A musíš tak povedať. Dobre. No. To na teba záleží teraz. Že nechceš toho, len mne chceš. A nebreč. Ten taký čudák. Nezbavím sa ho, nezbavím. Ty chceš s ním? Nechcem. No tak povedz, policajtom. To čo ho nezbiješ? Veď ja mu ho zbijem, ale nech príde. Policajtu nech prídu. To čo to? Vieš, čo mi chcete odebrať ženu? Ja ju mám rád. Prečo nám nedovolíte? Čo? Prečo nám nedovolia byť spolu? A kto to ti dával? Čo? Ty si do mňa si zamilovala. Áno. No tak čo? Vidíš, jak idú? A mama kde je? Príde. Ježiš Máriu. Bez neplakať, ty si dobrá. A kde som? Ho? Tu mi ľudia píšu, že kde som. Povedz to teraz, zavolaj policiu. Policajti, kde ste? Tak ani húkačky, nič a ja tu nadobitá. Imar. Chyba ideme tu. Pani nevieš, čo sa stane tu. Ja sa až bojím. Neboj sa. Poď. Ukáž, zamknem. Syn, V izbe je, bojí sa, nehaj ho. ty mi vyhodíš kalhoty ty do roboty. Zamkni. Bože môj slavný, čo? Čo to robia? Jojka, ty zavidia mi, nechcú. Jo. Kde som dal? Teraz, jak prídu policajti, povieš, že nechceš ho, otravuje ti na dom, že ubližuje ti a mne chce, že vybrala si mne. Chápeš? Musíš pravdu povedať, po ti nezoberú oni nič, len jem jeho. Dobre, Ty si Rudko. sobašený s ním? Nie. No tak nič. Neboj sa. Jo. Pujez, mange, pujez. Oše ropez manca to činel, jaj. I zdrav. Neboj sa, joj. Joj, pozri, tie ľudia, ak sa mi trasie ruka. A teraz povieš mame, hej? Jo. Povieš, Všetko poviem mame, nech si nás ochráni. ale mame... Ľudia ste svedkovia, že vidíte ľudia, svedkovia ste. Joj. Aký to mám ja život? Pane Bože. Pane Bože, Boha Máriu, Ty sa bojíš od neho. Boha Máriu sa dá, Meka mám tu a tam do šmerci. Meka mám a tam do šmerci. Joj. Mange puje, jaj! Tu ty. Joj, Boha. Ara, ča? Joj, mai pui mande pene no hime ke abar dei. Joj, kayu pani. Tato ti. Jo, aj pujez mange, pujez.
Лачес. Йо. Пана, Йой. подумай, вставай. Йой. Людя. Ти собоїш. Йой. Боже. Йой. Нech príde tvoja mama, Йой. nech zavolá, nech urobí porad. Йой. Ярко! Čo, chceš? Йой. Pána Máriu. Ukáž. Ярко! Ярко! Oj, Zlatko. Bože. Ярко! Inak je voláš. Ярко! Miro, Jarko! Jaký Jarko? Pomůj! Jaký? Vaše ropec na zatočené! Ale jaký Jarko? Jaký? Pomoc! Jeho chceš? Pomoc! Jeho chceš? Na odhoď, Pašero! Ale káha. Predstavuj Jarku, Zlatka na poli. Jarko! Pána Boha. Máriu. Jarko! Boha, to čo robíš? Bože. Daj mu teba. Tebe zoberú mi. Ty chceš mne? Pomoc! Ale ty chceš mne. Pomoc! Veď ja ti nespravím nič. On ma uniesol! Kto? On ma uniesol! Pomoc! Ja som ti odnesol. Pomoc! Jaj, Bože. Chceš mi zavrieť? Jaj! Kde som to? Doma si. Kde som? Doma. Kde som? Miláčku, doma si. Kde som? Kde som? Pomoc! Bože, čo robí? Veď nie, pustávka. To čo, si? Jaj, počkaj, dám čutera. Jaj, Bože. A čo to teraz ti spravila? Kde máš utera? Utera máš? Kto si? Rudko! Aký? To čo som ja? Kto? Nevidíš, Rudko! Jo, sama, u Jula poznáš. Kto je Jula? Joj, nepozná, jej. Kde som? To čo, si taká? Rudko, Rudko, dal si mi prísahu. Akú prísahu? Čo si mi urobila? Akú? Prísahu, že mám len teba rád, nie Ľubku. Odkiaľ si? To ja z Mikuláša, čo si prišla, čo si so mnou bola tam. Ježiš, Jarko nie, ja som Rudko. Jarko! Hej, ty ho chceš naspäť? Ty ho chceš naspäť? Ja zle mi je, jaj. Počkaj, daj telefon. Nie, to je moje. Veď ja To ti dám vodu. moje. Už nechcem, nie vodu, nie. Nie vodu, Nech príde mama, počkaj. nie vodu. Nie vodu. A čo ti, chorá si, ale... Jaj. Chorá si? Jaj. Kajeda som. Veď doma si, joj, pre Pane Bože, vy spadneš. Poď si. Boha Máriu, prídu policajti, uvidíš čo. Pojaz manga, mugman. Ježiš Ja. Máriu. Jaj. Jaj. Jo, ja sa bojím ísť zavrúť za teba. Kde sú tote? To čo si, Zlatko, to čo robíš? Ja som ti prisahal. A teraz kde sú oni? To tie chlapci tvoje?
Gdzie są dziecka? Ja nie mam dzieci. Ty masz 2. Oj, ja zapomnij teraz. Widzisz, nienormalna si, Nie, ty jako chcesz ze mną bić potem? Ja cię miluję, Rudko. Widzisz, są Rudko. A ja som Diana. No prečo toto si robila? On prišiel Jaro tu do vnuka a chcel ti zmatiť toto všetko bordel. Sadni si. Poďme. Neboj sa, veď ja som pri tebe. Ježiš Mário, čo to robil? Jaj, Bože. Ježi to Sara probíja v aroma piena. I hopa! Joj, Bože. Sadni Sadni si konečne. Sadni si. Šamo! Sadni si spadni. Páne Bože, čo to... Kde máš decka? Kde máš decka, oni dojdu. Či, ho, Hej, či, decka, kde ho, máš? či, Fú. hopa. No pôjde. Kde sú decka? Kde sú decka? Kde sú? Veď nie sú tu decka tvoje. Išli von? Ježiš Mária. Deti sú v škole. Veď teraz boli tu tie je tma. To čo si? Vezali si tabletku nejakú. Bože, ja som si udrela hlavu. Sadni si, buď taká dobrá. Poď sadni si. Dám ti vody ešte. Nie, A zapni sa. zapnem. No takto. No. Mám hinotra v mozgu. Saroda! Začína mangle sanitka. Ukáž. Nerob! Dobre, Nevolaj, bude plusel. Či je ten telefon? veď môj. A ten druhý? To je deti. No tak. Veď daj. No. To není tvoj, ten malý tvoj. Páne Bože, čo to robila? Prečo, hej, keby niečo, zavolaješ, že otravuje ti Jaro, ja som Rudko s tebou. Chápeš? Poznáš ma? Nepoznáš. Veď ale tu sú dvaja ľudia. Jak, veď ja, ty. To čo si taká? O šerope z manca točíme. Да мужчина таблетка, пялео. Máš tabletku nejakú? Ježiš Mário, čo to robila? Joj! Kde išla mama? Kde máš mamu? Dnes povedz. Meka ma v temerel. Ара, дили, не топали сладкие, кере. Ja chci zemřít. Ja už nechcem žiť. Та prečo si mi doviezla tu? Chcem, aby sme spolu zomreli. Nikto nám nepraje. Joj, Bože, Bože, Bože. Kde išla tvoja mama? U svojho brata. A príde? Neviem. Jaj, prečo teraz nechala si deti von? Ja deti nemám. A tie malé boli tu. Tu neboli žiadne deti. Hej, 2. Nebuď taká. Páne Bože.
Ale chcem mať také maličké detičky. Jo, Tak to budú cupka. Cup, cup, cup. vidíš. Chcem umrieť. Hej, pozri sa, nevieš, čo to robíš. Ty plačeš, prečo si taká? Ho? Puma! No, Puma! nekrič. Puma! Aj. Puma! Ale prosím ťa, daj pokoj, prosím ťa. Puma! Na kého voláš? Puma, puma, puma! Na kého voláš? Puma! Jaký puma? Puma! Bože môj. Nie si normálna. Ale nie si normálna. Puma! Puma! Prosím ťa, jak pôjdeš do roboty potom? To je môj syn? Veď nemáš tu. Fotka je tam. No to vidíš, už znáš to? Ja mám deti. Ty máš deti, ale kde išli? Von išli. Idem sa pozrieť. to moje deti. Idem sa pozrieť. Čo to tam vyhadzujú? No, Riti. Deti. Kde si šiel? Puma! To si ty, Puma! Na Rusko, hej, nerob ty! Do piči! Hej! Ty si chora, alebo čo? Chora si? Ježišmáriu. Čo to je? Jaj. Počkaj, dám ti vody. Počkaj, dám ti vody. Tutu, dobrý ti. Vezlej, Zlatko. Nerob, buď normálna. Buď normálna konečne. Buď normálna, joj. Odpadla som. Ty si mi doviezla tu, potom robíš bordel. Odpadla som. Povedal som, že sadni si. Joj, nemôžem stať. Sadni si. Joj. Bože môj, Bože. Joj. Čo tu robíš? Prepáč, Rudy. Prečo Ja som toto? odpadla. Čo tu robíš? Ja neviem, čo sa stalo. Joj, prišiel ten tvoj vnuka a chcel rozbiť ti všetko. Netáraj. Čo, ja som ho vyhodil. On ma udrel. Neudrel ti.
Udrel mi! Ja som spadla tam na zem. On najprv mňa udrel. Veď teraz ja som, Tu som plakala, ešte si pamätám. keby som videl toho zmlačím. Udrel ma. Tu. A teraz povieš. Policajtom poviem. Povieš. Ja som preto odpadla. Vidíš? Ježiš Mária. Ja. Teraz musíš byť múdra. Povieš, jak prídu policajti, že do domu ti chodí ten... Prečo tam mám telefon? Idem volať. Počkaj. No čo poviem? Povieš tak, že nechceš ho, ty si mi zaviezla, že mám frajera ku teba, že mi chceš, mne, Rudka, nie jeho. Chápeš? Policajtom. Áno. Aby dával ti pokoj. Už mi je dobre, neboj sa. Už je dobre. Ale sadni si. Ja chcem fajčiť. Joj, potom. Neboj sa, už je dobre. Už viem, čo sa stalo. Vidíš, ja som ti povedal, zavri dvere, a ty nie. Ježiš Mário. Ale ty si Jarko. Ja som Rudko. Čo si mi chcela? Aký Rudko? Ja som Rudko. Jaj, ty si ma chcel znásilniť? Veď ja, Rudko, ty si mi zaviedol, dal si mi prísahu. Akú prísahu? Do gate, všetko toto a z Ľubku si sa hádala. To je Ľubka. Ľubka, ja s ním... Ja volám policajtov, že si ma znásilnil. Joj, ty toto čo robíš? Veď ja som Rudo. Joj, Rudo ja som. Joj, to... Dajte volá policajtov pomoc! Nie rób mnie, Bože, čo robíš, že odpadneš mi. Jo, ešte Moja mama. Hej, ja som ti nedal, nezničil. Ty si mi zaviezla tu, Julo mi zaviezol tu, nie? A Igor. A ty si povedal, príď za mnou.
Ty si povedala, že aby som tu prišiel za teba. Ja som Rudko, nie. Z Mikuláša, či jak sme boli tam u Redeky. U koho? U Redeky! Kto je Jak- Redeka? Hej, jak si bola tam, jak sme boli tam na Vrbovice. Chápeš? Jak sme upratali. A on do teba skakal. Chápeš? To čo to je? Ježišmarja. Ešte si kúpila mne, kalotky. Boxerky si mi kúpila. Boxerky. Nie? Cigarety, pivo si mi kúpila. Ja, Rudko, ty nepamätáš. Ježišmarja. Ešte do naha si mi vyzlekla. Ja teba, To nie ja je. vás ujo. Ja neujo, Rudko. Ja by som si to nikdy v živote ujo Dáva nedovolila. si mi dole, ešte tvoje Nikdy v živote ujo by som si Tvoje kalhotky nedovolila. som oblekal a Ľubka pozerala na to. A čo si vidíš, jak nepamätá sa? Ježiš Máriu. Veď Julo ti zaviezol, mne zaviezol tu. U Redeky som byl, nie. A s Julom robím. A teraz už ja musím do Popradu robiť. Aby som mohol každý deň, aby som ti dal peniaze. Puma. Ja nie, Marutko, Bože! Puma. Ty sa pleteš. Ty sa pleteš, fakt. Ja neviem. Milujem Pumu. Veď ja som Rudko, do piči. Ty si Puma. Ja nie Puma, Rudko. Joj, nepamätá sa, Ježišmáriu, čo si... Veď Igor tu bol, aj Julo, aj ten Jojo. Tu prišli, mi zaviezli ku teba, nie? Puma a Adam. Nie, čo rozprávaš, nepoznám ho. Ten tvoj bývalý, čo s tebou bol, on prišiel tu do domu, ja som ti povedal, nepríď. Ešte chcel ti zbiť. Ježiš, nepamätá sa Diana, to čo to robíš? Kde máš deti? Halo, policia, on má tu na uniesol! Choďte preč! Choďte preč! Rudko! Uhorská ves! Uhorská ves, Diana Tomková! Rudolf z Vidrníka! Už idú. prečo to Vy ste robíš? ma uniesli! Ale ty si mi zaviezla, ty! Vy ste ma uniesli! Ujo! No piči, čo tu robíš? Vráte mi môj telefón, prečo kradnete? Iš neidem s tebou. Prečo kradnete, Ujo? Ja, Bože. Ujo, prečo Ten tu kradnete? família gadujte živa vtuha! Jaj! Tá só Veď ste starí! No tak starý, idem hneď od teba. Idem od teba preč. Idem od teba preč, že aby si... A zavolám jej Ľubko, aby prišla za mnou. Jaj! Za Ľubku zavolám. Aby prišla Ľubka za mnou. Teraz zavolám jej. No aby si vedela. To je môj telefon, nebuďte Dobre, a ja zavolám Ľubke, že ty si na vine, ty si mi zobral. Ja jej som bol verný. Jaj, s takýmto starým. Ja, Jaj, to demo, Jarko! Nie, nech príde po mne Julo a idem odtiaľ preč. Jarko! Boha Máriu, skurví men, daj mi veci. Jarko! Daj mi veci, idem preč, od teba preč. Už idú po teba policajti! Idú po teba! Ja idem preč od teba. Polícia! Už to za chvíľu vidíme, ty pedofil!
pojď. Батько мне ласка! Ласка! Prídu teraz policajti. Ja som nic nespravil. Spravil som ti niečo. Vy ste mi tu obťažovali ma muža. Nie, ale ja som spravil, tu je tvoj manžel. Tu je tvoj manžel. Áno. No. Joj, taký som bol, taký špekulant. Nie, on mi zaviezol. Čo, do ťa zavezol? Jo, Tu si sadni! Tu si sadni! Sadni si! Ja už nikdy v živote tu neprídem. Sadni si, poď si tu sadnúť. Veď zavolám policiu. Poď si tu Že sadnúť. ja mám Dobre. svedka. Tu teraz seď za buď ticho. Áno, dobre. A pozeraj sa teraz. Dobre. Tu sa pozeraj teraz pred nami. Joj, čo som spravil. Joj. Oče, láska moja, čo ti spravil tento? Joj, ty si že je udrel. Moja Kde láska. ja? Kde Ty ja? si sadni a ticho buď. Joj. Ticho buď. Joj. Sadni si. Dobre, počkaj, zavolám. Nebudeš volať. Tu seď. Policii. Tu teraz pozeraj, tu seď. Dobre. Nepojni sa. Dobre. Dobre, už nikdy v živote nepríde mi Julo. Tu seď. Nepustí sa. Dobre. Tu si sadni. Dobre. Dobre. Igor. Igor. Tu seď. Pozeraj sa. Dobre. Tu seď. Tu seď. Tu si sadni. Nie, dobre. Tu seď, čo to bude? Keď ty sokéra, manda. Pána Boha. More Jula, Tu si sadni. David, kadari. Ja mu už ar de našľam. Leskaj bratranci sa hovoria, dej. Tu si pecadlo. Koko. Tu si sadni. Beštelo, žar ma javlao Julos. Bežetele. David, Tu si sadni. kadari. Teraz sa pozeraj. Jaj. Pána Boha, jak si vybij to. Joj, čo da herďom. Dobre. Dobre, ďakujem. A tu seď. Beštele, lebo leskaj bratranci zavri vakerolo Julos. Nemárim, to sú aká... Namar na tu dožar. Ešte sem idú policajti. Dobre, ja zavolám. Oni že si ju zasili, ja som Nie, všetko nikdy videl. v živote, ja mám toto. Čo mi ide tu dlaha? Pán Boh praň. Pozeraj teraz. Dobre, zavolám. Ten beštele tu... Vyčinovi šandarin mi. Ten buš, tu beštele, ticho javí, mar. Pozeraj teraz. Ja zavolám. Pozeraj tu, Dobre, stopne sa dosaň. Vyčin arma, udlia. Pozeraj tu si Aha, sadni. Marius, kurvine. Volám. Daj mi pokoj. Moro jalovina, nake? Lebo ty keno žandara piješ. No ty kavlačes. Som je terđom kade manande. Už nikdy mi nevolaj ty. Haló, policia. Ja zavolám. Mohol by som O poprosiť. Julo, sada je čaveca vakerala Lače. dožar. Mohol by som poprosiť krátku dobu. Bre, ty si udrel jej, ne? Tvoj, ten bývalý. Chcel by som nahlásiť násilnenie. Jaj, nikdy v živote. O, Mari, Arusta. Mora da... Ma? Ty komis. Moro Julo, skade javi, ma? Dili, no? Joj, Bože, Bože, Okej, som Ljubka. je Okej, Ljubka. Joj, kerčas. Látka kerčal. Marani tu haň nám končina. Jemu asi prepomôžte sem Užar. riadky. Užar. Dobre, ďakujem. Majte sa. Daranđilau. Kým ťa na vyčino premande oko dá. Nikda ima rovňa hnáča. Pána Boha Mário. O Julo, len zavri. Mesoke, menu dare mana keďa. O Julo, zode, madara. More nič na kerďom. Madara, o Julo, sa daj. Kada jehal. So keren. Ožar majú Julo, sa daj. Užije sem, tu si prosím ťa sadni. Dobre. Beštele, lačeske penu, beštele, o Julo, sa daj. Dobre. Tu si sadni. Dobre. Bez tuka bol tu Márena. Káva. Penavke beštele, more. Beštele, madara. Bečal den. Do piči. Moro Julo, zmange penžaš, ja Andre tu tovleste bešel, No. ne gerava. Digo policajta hinaga. Mia ven, me penava. Oj, man, tu švedko studa. Kas? Mananča. Julanča. Man máde svetkoske, No. mena kam ničole, ja? Tu švedko zda. Ale beštele, ja vklid, no. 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 Andolo žandara. Pocin. More až vklid, no. Lačes. Teraz prídu, uvidíme kto z koho.
Teraz prídu. Hej, ja som nič Trestné neubližil. oznámenie podal. Hej, Kde si chcel zásiť, na zemi Nikdy, ja bola. nie som taký, že obrekovaný na Boha. Ale si! Nikdy. Si! Ja nie som taký. Si! Helmans! Kaj, mám butasky. Nemáš botasky, som ich zahodil. Ideš dneska do CPZ-ky. Akurát ja, kemu som ubližil? Nikdy. Zásilnil si, ona Nikdy v odpadla. živote. Ty si jej zbil. Kto vie ešte, či sa s nima nebyl on, Julo? Ani ukraińskie, Avri, ukraińskie, całe życie na trawyle. Me vaquero len co, Julo, sta so. Čo? Ticho, Jabe, ticho. Jabe, nadepnám do piekla. Ja som také žal. 20 džerbe, Jabe, des. Ja. Mudaren man, Ticho, ja tu padol môj džerbe. Kemarin man, Feder poman mudar. Bež tele, more! Vieš, Madara. Madara, nič na kera moje dia, kakati, ne Okoli sa umekaj. premávať parade. Hepe tu. Ajo, kedy? Pána Boha Máriu tam. Calo gape na paradu. Meme glače sa ide našli, me avrim. Tvoj mrodo. Meni kazna ker jomniš, mekani vas, penikaste. Joj, takaj me ker, jom ti sa podvinom. No, ja som volal aj policajtov, že už Dobre, násilní. ja! Nikdy v živote! Pana Boha, kedy? Nikdy, ja prisahám, moja mama zomrela! Nikdy! Čo si? Ticho, me vyrieš voda, ticho. Joj, čo na mi? Ticho, nech mi to vysvetlí. Váče! No povedz mi. Ticho, No, všetci. pozri, ja som ohlasil policajtov, že ju chcel znásilniť, ona to odpadla všeli, čo našli. Pana Boha! Ja! Ticho, No, ticho, me ma to vyrieši na Kedy som ťa ti ubližil? On tu Ja som ti neubližil! Hej, vyrieši na voda, Ticho, ja vyrieši. A možda more me vyriešinilo, da mu gavka les. Joj, ty si mi zaviezla. Zápisnicu, počkaj. Čo? Čo bol? Ticho, sadnite si všetci. Ne, ty si mi zvyšla dole, že nemôžem ani rozprávať. Neplače. Nakto sa vás kadýma? More, na, joj, ma ti na tele. A ty slipa sa vás? Joj, zokera ma. Ticho. Eba tu kam ja Dobre, ty Marke popravde, dobre. Ticho. Ja spelate tekučil. Ticho, ja viem, zápisnicu, no rozprávaj. Ja som došiel dovnútra, videl som ho v gaťkách, mal na sebe... Boha mári, pometer, že mu Aké bol gaťky? Šunžon! Červené gaťky mal. A podprsenku ružovú, No. robil tu psa, Barčo, Veď ona mi to Ticho, robila. ja vyrieši na voda. celú zásilku, videl som celú odpadnú. Čo to je A práve? foda Keren, čo si robila? Ja som si ubližil. A presne tuto Nikdy v bolo. živote. Tu ležal. Mám všetky na to. Ticho, ja, no. Joj, Boha. Nie, no teraz more. Ležal na zemi, Co im tu tegora v chudele do piči, de kes. tu ležal na zemi. Vyriešila. Už nikdy s tebou nebudem, nikdy. Keď ja me kupre robňoren, keď ja preme robňoren, Nikdy. tak Javera, Veľmi šlupí na vleka. pokľočky, žiada robňo rope za ideja. Teraz si lahni si. Chyňu pre, hej, daj sa telefón, ide volá policajtov, že aby nešli. Tak, tu máš. A ticho našu nové žandáren, jablčke. Poďaj. Haló, policia? Jo. Dobre. Policia, ja už nemusíte chodiť do Uhorskej, vieš? To bola len sranda. To bola len sranda. Hej, to bola len nedorozumenie, dobre. Ale čo si už nahovoril žandara bez pravidlo? Sľubím ďalej už naký diel pre Romňorena, ha? Už si to da vyriešime? A prestajili sú už? Vyriešenie moda. Muglaše Halgatos. Kana robil pokár. Dajte mu pivo.
Wylej to na to. No, kiedy ja premek rovňoren, Dajte mu robiť tú si nočnú porivu. a to je služba, ktoré má zná. Vyrieši nemuda. Čuješ tu? Puši? Tak, Ľudia, veď ako by ste ho nepoznali, hej. Čo tu píšete, pičoviny? vyrieši nemuda návežať na žandára. Eča vybičať omete nitratar. Margele, het. Ja vradujeme sumade, lebo pagrde, ja som nitratar rušo. Ale ty ťa zgorili. Už ti maj tu to čavore, Daj žabeš? mu pivo. Jarko, daj mu ešte to studené pivo jedno. Jelovinica. Ja už má? Má to? Dajte mu. Jelovina. Ale ty keď sa meko Jarosaj soláču do lovina. Poď, poď.